Moja cesta k kováctvu začala vlastne už od detstva, keď som videl, chodil som k otcovi do dielne a videl som, čo sa ako vyrába. Niekedy som už aj sám skúšal také jednoduché veci vyrábať a potom už vlastne v takom pubertálnom veku už ma to nezaujímalo. Sa to vlastne vytratilo zo mňa. Začal som robiť ako lodný mechanik, v lodeniciach som pracoval. A až vlastne po vojne som začal pracovať s otcom. Tak ma to vlastne začalo baviť a už som začal skúšať vlastne svoje výmysly, ktoré mal som určitú predstavu a začal som to tak vyrábať. Niekedy to vyšlo, niekedy nie, plno veci som vyhodil, ale pár vecí som zdokonalil. Na tom kováctve je najťažšie vlastne niečo vymyslíte a z toho železa dostať tie tvary, ktoré máte v hlave. Lenže ako na to? Tak treba sledovať tieto, čo je nového vlastne vo výrobe, učiť sa. To sa učím až dodnes. Sú nové technológie, nové veci, ktoré treba vidieť, že čo sa aj inde vyrába. Preto aj komunikujem s inými kováčmi, vymieňame si skúsenosti, čo a ako sa robí. Jednoducho treba sa stále učiť v tomto remesle. Nastala veľká zmena, hlavne pokrok v strojovom parku. Voľakedy tie vyhne, čo ešte, ja to nepoznám ako osobne, ale z otcov rozprávania, že oni ako deti museli ešte dúchať mechy svojim rodičom a veľa im museli pomáhať. Už keď ja som bol malý, už to nebolo také, že by som musel pomáhať. Oni ako deti museli. Ja už som nemusel, ale proste v tej dielni sme sa motali jak decka. A je tam rozdiel, oni robili veci hlavne pre poľnohospodárov. Náradie, nástroje poľnohospodárske. Dnes je to vlastne do rodinných domov robiť rôzne bytové doplnky, zábradlia, brány kované. Jednu ruku. Neviem, čo to vládneš. Teraz na to udreť? Ne. Pomaly, nemoc silno. Dobre. Ale, počkaj. Voľakedy všetko si museli vyrobiť sami. Hroty na bránky, na ploty, každá voluta, každý okrasný kvet, všetko si museli sami vyrábať. Dnes je to vlastne už také komerčné, že už kúpite všetko. Obyčajný zámočník si nakúpi všetky polotovary a poskladá bránu a vyzerá to, ako keby to robil kováč. Len v tom je výhoda, že ten zámočník nevyrobí totálny atyp. Že zákazník, ktorý si nakreslí alebo vyfotí niekde na dovolenke nejakú krásnu bránu, ktorá sa z polotovarov nedá poskladať, tak v tom máme výhodu my, kováči, ktorí ešte robíme starým spôsobom, že si všetko musíme vykuť. Takže v tom je naša výhoda umeleckých kováčov.
s otcom máme dosť rozdielne názory. Otec je ešte taká stará škola, ja už skôr som na tieto modernejšie veci, napríklad zo šrotu, z kového šrotu skladám sochy, čo on vlastne moc neuznáva. Niekedy sa zhodneme, niekedy nie, že niekedy mi poradí, že pokiaľ je nejaký problém s nejakými konštrukciami alebo tak to sa riešime spolu. Ale vo vytváraní nejakého diela v tom sa nezhodneme. Ja mám svoj názor, svoje oči, že čo, ako to ja vidím a on to tiež ináč vidí. A to je asi všade takto. Naopak to máme. Počkaj. Tak. Kováckých robot mám strašne málo. Robím pre stavebné firmy na bytovky Zábradlia. Je to job, sú to prachy a nemôžem robiť len to, čo ma baví. Mám vystavené veci v Rómskom múzeu v Brne a hlavne som hrdý na svoje skulptúry zo šrotu. Nie je to ako totál kovácka práca, ale som na ne hrdý. Vlastne v každom tom idem na kováčsrot a nájdem v každej súčiastke, každej veci nejaký tvar a už viem vopred, čo z toho vznikne. A na tieto sochy som veľmi hrdý. Tvary jašterov ma dosť ovplyvňujú a vkladám to aj do svojich schôch a do svojich diel. V rámci svojho remesla mám určitý sen vytvoriť park s takýmito zvieratami, vytvorené zo šrotu. Existuje v Amerike jeden národný park, kde on je sochár a tvorí vlastne z odpadu, tvorí sochy. A každá socha má vlastne svoje GPS-ko, kde je umiestnená. Už aj ľudia z okolitých dedín a miest mu vozia tento šrot a tento odpad, z ktorého on tvorí. A sú to nádherné veci, ktoré by som aj tu nejako chcel inštalovať a no je to ešte ďaleko a dúfam, že sa mi niečo také podarí. Poi,